ľudia, v dnešnom videu vám ukážem, čo nové som si kúpil včera večer. Takže ešte pred týmto videom vás poprosím, aby ste mi dali odber a like. Ďakujem moc. Takže vám ukážem, čo som si kúpil. Podľa tohto vrepu už asi viete. Kúpil som si hlavne toto. Sú to 2 key nožiky z Legendary Key Bundle. Veľmi som za to rád. A tým, že som mal veľa kľúčikov, tak som si kúpil za to energy pištolky a paintball gun. To je všetko. No, ale my si ešte zahráme 1v1, takže môžeme sa vrhnúť na to. Mobile hráč. Dobre. Autoshoot. Dobre, ideme zahrať si Only Knife. Skúsime. Takto. Fakt, keď si chcete kúpiť tento nožík, tak fakt sa to vyplatí, fakt. Ne. Ale no tak. Poď, ja zabijem. Tak. Šiel. To klipnem, kámo, to je pekné. Dobre, ideme. Bam. To easy. Idem vám ukázať, ako je tento loot open. To je fakt open. Easy. No dobre, tak autoshoot, no dobre. Tak, čo mám robiť asi proti autoshootu? Zoberiem si knife. Tak to ma nemôže trafiť. Easy. Dobre, toto bolo všetko. Napíšte mi do komentárov, že na čo si mám šetriť, lebo mám dosť kľúčov, ako vidíte. No a ohodnoťte môj skin od 0 do 10 a napíšte, že či je tento skin lepší, alebo ten predtým bol lepší. Takže čau!